palka, to je neskutočná palka. Za jeden deň, dva dni sa to neurobí. Nikto tu nemá vlastné lešenie, čiže len treba požičať. Takže tam počítajme 80 až 100 tisíc len na opravu vonkajšej fasády. A podotýkam podľa ja nie som laik, lebo ja som znalec aj pri poruchách stavieb. Môžem povedať, že dochádza tam aj k statickému narušeniu, pretože keď si pozriete klemby sú narušené, či nadokenné klemby, aj hlavná klemba v kostole, takže bude treba urobiť možno aj nejaké zastabilizovanie tejto národnej kultúrnej pamiatky. Nehovorme už o kostole, ale je to národná kultúrna pamiatka a ak statik, ktorý príde a povie, že treba urobiť niektoré opatrenia, tak to bude oveľa vyššia čiastka, no a aj statika treba zaplatiť. Takže toto je... Ale nebudem sa k tomu vyjadrovať, teraz hovoríme o dotáciách. Ďakujem. Ďakujem za slovo. Stotožňujem sa s tým, čo povedal pán poslanec Bocan, aj to, čo povedal pán doktor Hojstrič, ale to je to, čo chceme do budúcnosti. My tu máme predložený materiál a ideme rozhodovať o žiadostiach a o poskytnutí dotácií pre rok 2019 podľa VZN-ka, ktoré v súčasnosti platí. Iné nemáme, čiže musíme vychádzať z toho, ktoré platí. Ja hneď na úvod by som rada pripomenula, čo teda veľmi ako oceňujem, slova pani primátorky na milom zastupiteľstve, keď povedala, pokiaľ nebudú splnené podmienky, ktoré ukladá VZN-ko, to znamená, že každá komisia mestského zastupiteľstva vypracuje ku každej žiadosti stanovisko, kde budú uvedené podmienky, teda kde je povedané, ktoré podmienky musia byť splnené, takže uznesenie zastupiteľstva nepodpíše. Absolútne sa s tým stotožňujem. A hneď narážame na problém, pretože komisie mestského zastupiteľstva vypracujú ku každej žiadosti stanovisko, v ktorom musí byť uvedené, ktorým žiadateľom navrhujú poskytnúť dotáciu, je v akej výške, je odôvodnenie návrhu, nie je ani v jednom prípade. Bod 6, paragrafu 5 hovorí, žiadosti so stanoviskami jednotlivých komisí mestského zastupiteľstva predkladá mestský úrad na rokovanie mestského zastupiteľstva. Čiže podmienky podľa VZN-ka z môjho pohľadu, môžem sa mýliť, splnené nie sú, takže neviem, ako o tom budeme dnes rokovať. Ďakujem, všetko z mojej strany. Ďakujem pekne za slovo, ja som sa len chcel spýtať takisto, ako súhlasím s tým, čo každý tu rozpráva, čiže treba dodržiavať to, čo sme si vopred stanovili, alebo sme si to sami odsúhlasili. A chcel som sa spýtať takisto, ako vedenie mesta, alebo vedeniu mesta, alebo Erike, alebo koho, ktorí predkladali nám tie dotácie, či všetci splnili to, čo práve rozpráva aj pani kolegyňa tu, že tie, ktoré žiadajú aj o dotáciu, tie subjekty, či všetci splnili tie veci, ktoré im prináleží a či sú len tie posunuté do záverečného relatívne kola. Hej. To som sa chcel spýtať. Ďakujem pekne. Čo si sa pýtal, aj oddelenie majetkové robilo alebo vykonalo kontrolu. Pani kontrolórka robila kontrolu, takže vyplýva to z týchto dvoch správ. Je tak, akože... ktorá organizácia nesplnila podmienky. Žiadosti, ktoré boli predložené teraz, sú odkontrolované, boli vám predložené, čiže vy rozhodujete komu, kde a v akej výške, než kde komu a v akej výške budú pridelené finančné prostriedky. Takže toto je splnené. Pekne, ďakujem pekne.
Ja nesplnila VZN-ko alebo nedodržala VZN-ko s tým, že nedošlo, alebo neskoro bolo zúčtovanie dotácie, alebo doručené zúčtovanie dotácie, čiže mažoretky vlastne tento nesplnili. Ani napriek tomu my sme vám to tam dali, ale s komentárom, že nebolo naplnené ustanovenie, príslušné ustanovenie VZN-ka. Dobre, ďakujem. Takže ešte poprosím pán Dubiňák. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Čo by som k tomu povedal? Ako dobre viete, poslankyne, poslanci, dosť dlho sme o tom debatovali, čo ako do budúcna. A ako nieraz som spomínal, mrzí ma jedna vec, že a možno najviac, že o dotáciách sa bavíme oveľa dlhšie ako o rozpočte, čo je smutné, hej. Keď si dáme ruku na srdce a druhú na hlavu, tak pocítime tú bolesť v rukách, ktorú zažívame. Ale prešiel by som k trošku inému. Pani poslankyňa Derdáková dobre povedala, že neboli vyjadrenia. Bohužiaľ, z našej komisie bolo, len nedopatrením sa nedostalo na patričné miesta. Áno, dobre. Čo chcem ďalej povedať? Možno predbehnem trošku dobu, ale to, čo je aktuálne, keďže sa asi nesplnili podmienky VZN-ka, tým pádom by sme išli proti VZN-ku aj dnes. Čiže je potrebné na novo rokovať komisie ešte raz a zabezpečiť si to, čo sa píše vo VZN-ku, čo bolo schválené v roku 2016, aby bolo všetko košera v rámci zákona. Ale čo by som chcel do budúcna skôr povedať, je to, ako aj pán Hojstrič, pán Bocan, aj pani poslankyňa Derdáková rozprávali, je nevyhnutné vypracovať nové VZN-ko. Potrebujeme sa dohodnúť, dokedy ho vypracujeme. Nie, že potrebujeme, dokedy bude vypracované. A je potrebné, aby každá jedna, alebo každý jeden človek, ktorý s týmto s touto dotáciou alebo s prerozdeľovaním dotácií, aby sa vyjadril k tomu. A ďalej možno by stalo aj za úvahu stanoviť si maximálnu možnú výšku dotácií, ktorá sa bude dávať. Hej? A potom jednotlivé aj pravidlá k tým dotáciám. Takže len toľko z mojej strany. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Takže to najpodstatnejšie povedala pani poslankyňa Derdáková. A chcela by som vás predtým ešte, ako budete spolu, či už sa rozhodnete hlasovať, alebo budeme znova, už je to na vás. Takže urobila som nejaký priemer, alebo urobili sme, nie že ja, urobili moje kolegyne, ja vám to prednesiem. Teraz nechcem povedať preto, že chcem byť alibistkou a že som to zle počítala. Keďže jednotlivé komisie zasadali, myslím si, že v komisiách sú ľudia, ktorých ste si vybrali sami, ľudia, ktorým dôverujete, ľudia, ktorých poznáte ako odborníkov, prípadne ľudí, ktorí, nielen ako odborníci, ale ľudia, ktorí majú záujem pracovať na veciach verejných. Nemôžem povedať, že sú tu nejaké veľké rozdiely oproti tomu, čo ste na predchádzajúcom zastupiteľstve predložili tabuľku alebo návrh dotácií, pretože vy ste pracovali s týmito ľuďmi. Je ťažko, v komisiách sú rôzni ľudia, preto a s rôznym názorom, preto som urobila tento priemer. Možno v niektorých ste sa trafili úplne, v niektorých z časti, takže ak dovolíte, len predniesiem. Čiže futbalový klub Pokrok SES Krompachy 32 tisíc. To je približne všetko, to je asi no, 33. Približné. No, 33. No, tak, ak máš, tak lepšie to bolo. Dobre. Kde to máš? 33 292. Basketbalový klub Kovohuty Krompachy 7144. MŠK. Ja som to asi spočítavala. No, dobre. Čiže pre jednotlivé
cyklistické preteky, cyklistické preteky 398, turistický oddiel 444, regióny srdcu blízky, ja som mala stovku 108, podpora krompárske ženy 85 eur, turistický prechod 390, čiže keď si vezmete to, čo vy ste navrhovali, možno, že sa stretnete. Turistický oddiel Zelená liška 291, podpora Freeride 2430, tak aby som, takže ideme ďalej. BKM Dusted 4068, čiže sme v tom, v tej ažurite. MŠK 3880 alebo 3900, Spartianská tréningová skupina 1100, ja to zaokrúhľujem, triatlon, duatlon, maratón 530, Ľudia perspektíva 100, Unique Limited 400, Slovenský zväz zdravotne postihnutých 370, Slovenský zväz protifašistických bojovníkov 170, Zahradkári 90, Mestské kolo Matica Slovenska, Mestské kolo v Prednese poezie 360. Pozerám, že ako to, no to je jedno. Spolu, to sú plus no aj Šprincové Krompachy. Gymnázium 1050, Kantika 340, Folklórny súbor Krompašan 3500, asi sedíme, 3300, hej, 3300, 3500. Áno. A... Na jedno toto, hej, všetko vieme. Áno, na rozdelenie. Áno, vieme. Takže vieme, takto je. A rímskokatolická cirkev 3730. Takže niekde ste sa stretli, niekde ste sa nestretli, bolo by možno ešte raz si to prejsť. No a neviem, či budete dnes rozhodovať, či nebudete rozhodovať, to už je to na vás. Ale bolo by dobre, keby ste ešte pri futbalovom klube zobrali do úvahy, že mesto, pretože sú v návrhu taktiež aj stavebné úpravy, neviem, čo ešte na futbalovom štadióne, mesto za vodu, len za prívod vody, najprv bola faktúra alebo za 1300, žiadosť zrazu to bolo 1900, čiže len za 95 metrov rúr, výkopu a uloženie zasypu sme zaplatili 1920 eur na vodovod na futbalovom štadióne, takže to je tiež vec, ktorú by bolo treba zobrať do úvahy, pretože mesto fakt prispelo a prispeli sme to z peňazí zo správy budov, pretože iná položka tam nie, hej. No, takže potom treba zvážiť aj túto možnosť. Dobre. Takže ďakujem z mojej strany všetko. Áno, nech sa páči, pani kontrolórka. Nechcela som sa hlásiť, pani primátorka, ale práve ty si mi teraz, jak si prečítala tie priemery. Ja som požiadala pani Čechovu, že by mi poslala a to, čo ste tu napovedali, aj pán poslanec Bocan, súhlasím, že na čo všetko sa dáva. Ale zároveň by som hneď, čo sa týka tých dotácií za rok 2018, položila otázku, aj mne sa tam veľa vecí nepáčilo, ale ukážte mi, čo bolo porušené. Keď hovoríte, že bolo na to. Zvezedenka, presne, paragraf, odsek, prípadne zo zmluvy. Článok, bod. To znamená, že to VZDN-ko aj zmluva boli robené tak všeobecne, by som povedala. A takisto aj my v našom rozpočte máme položky, napríklad všeobecný materiál. Ja tiež ako kontrolorka, keby som kontrolovala na meste všeobecný materiál, teraz poviem, no, telefón tam nepatrí, ale by bol zakúpený mobil pre niekoho tu na úrade. Ja by som povedala, prečo? Veď on ho mal zakúpený pred rokom, pred dvoma, veď mohli ho kúpiť niekomu inému. Je to subjektívny názor, ale je to tam v tej položke. Môže sa kúpiť? Môže. Čiže treba na to pozerať. A keď už, tak do zmluv v tomto roku, potom v tých žiadostiach, čo bol rozpočet, požiadať žiadateľov, aby ešte špecifikovali, že napríklad technický
technické zabezpečenie, čo im treba z toho technického zabezpečenia, lebo pod technickým zabezpečením je to široký pojem. Cestovné? Áno, bude sa preplácať z dotácie len cestovné pre deti. Treba pri tých veľkých športových kluboch, hej. Že tí, čo bude cestovné pre mužov, budú si hradiť z vlastného. Jednoducho, tak ako som aj správe dávala, treba si určiť presne a špecifikovať, na čo môžu byť tie prostriedky použité. Pretože keď už je po funuse, je veľmi ťažko teraz hovoriť, lebo každý a jeden máme subjektívny názor, toto uznám, toto neuznám, ale ja sa musím oprieť, prečo uznám a prečo neuznám. A keď neuznám, ja musím zdôvodniť, že čo bolo porušené. Ale teraz už nejdeme hodnotiť to, čo bolo ako v tom roku 2018, ale hlavne pre ten rok 2019 pri tých rozdeleniach dotácie ja z pohľadu kontroly tiež nemôžem sa stotožniť s tým, že každá komisia niečo navrhla. Ja som si to dovolila spracovať do tabuliek, vedia naši, že som tabuľkový typ. A niektorá komisia dala vyššiu sumu, niektorá nedala nič tomu subjektu a sa to spriemerovalo. Ja viem, a ja som si práve urobila ten priemer, veď som ti ho dala, pani primátorka, ale podstatné pre vás, aby ste sa rozhodli možno správne a nejak, je ten účel, hej? Čiže vlastne to odôvodnenie návrhu, respektíve zamietnutie alebo zníženie tej sumy, tá komisia by mala pri každom a jednom odôvodniť. Pretože my by sme mali pozerať, že tie finančné prostriedky, aby boli využité efektívne, účelne, účinne a hospodárne. Čiže o toto nám ide. A to, že niekto dostáva, ja poviem príklad 10-15 rokov nejakú sumu a každý rok sa mu dokonca zvyšuje, to nemusí byť, a keď ste videli, že používal ich aj na to, čo by ste nestotožnili sa, nemusí byť, lebo v danom roku, tom roku 2019, nemusí vôbec dostať dotáciu, alebo sa mu môže ponížiť. A ten, kto nepožiadal trebárs 2-3 roky, tak prečo, keď je to účelné? Áno, teraz myslím rovno na farský kostol, je to kultúrna pamiatka. Nie kvôli tomu, že som veriaca a že som kontrolorka, ale kvôli tomu, že veď aj vo svete, teraz čo sa stalo v Paríži, veď na tie kultúrne pamiatky chodia sa pozerať nielen veriaci, ale aj neveriaci, hej? Čiže vlastne ten kostol je to od roku 1700, neviem koľko. A nechaj, zachovajme ho aj pre tie ďalšie generácie. Ten kostol neslúži len pre nás, alebo pre tunajšieho farára, alebo pre primátorku, alebo ja neviem predstaveného, kto bude. Slúži nám všetkým, veriacim i neveriacim. A samozrejme, my veriaci povieme, že v prvom rade na chválu a slavu Pána Boha, hej? Takže aj na toto treba pozerať. Čiže či to prinesie niečo, alebo neprinesie. Či tie peniažky sa len tak prepapkajú v úvodovkách, nechcem nikoho uraziť, alebo prinesú nejaké hodnoty, s ktorými sa toto mesto môže ďalej hrdiť. No, asi takto. Takže vlastne, ja som sa pozrela aj na tie zápisnice, bo tak ako vravím, som poprosila pani sekretárku, že by mi preposlala, bo som nemala nič. Preto som aj spracovala jednotlivé komisie a ani jedna komisia, čo ja som dostala materiál, nesplnila ten paragraf 5, bod 4, písmeno C, odôvodnenie návrhu. Čiže ten návrh, vy pozerajte sa naozaj na čo, aký má účel proste tá akcia, ten projekt, či to prinesie alebo neprinesie nejaký efekt a či budú tie peniažky vynaložené naozaj hospodárne, pretože zbytočne nám je potom o rok zase tu naplakať a sa dohadovať. No tá, dali sme toľko peniaze, veď 70 000, to keby sme dali na cesty, na školy, ale neviem čo, tak ako si mesto s tým spomôže? A to nie je nárokovateľná položka, ktorú títo žiadatelia musia dostať. Mesto môže, ale aj nemusí. Neviem, nechcela som hovoriť ďalej, ako si som sa dostala ku tomu. Tak ďakujem za pozornosť. Zatiaľ toľko. No. A naozaj by ste si to mali ešte prejsť. To je, ja zo zákona môžem s hlasom poradným odporúčať, takže je to na vás. Ďakujem veľmi pekne.
Ďakujem, takže diskusia ukončená. Fakticky sa hlásiš, takže ešte hlásiš sa s faktickou, nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem veľmi pekne. Pani hlavná kontrolórka tu pekne povedala veci, s ktorými sa stotožňujem, ale prechádzali sme kopec tých dotácií aj s pani primátorkou, aj s vami a tak ďalej, ale čo je účelnosť? Otázka. To, čo je účelné pre vás, nemusí byť účelné pre mňa. Čiže preto je potrebné stanoviť si, čo je tá účelnosť. Hej? Hospodárnosť, vieme, čo je hospodárnosť. Hej? To sa dá na číslach jednoznačne určiť, ale účelnosť dotácie. Hej? Ako, nechcem tu narážať na nič, len je to ťažké posudzovať, lebo každý človek má svoj názor a každý to berie zo svojho pohľadu a ťažko sa zjednotiť, že to bolo účelné. Len toľko k tomu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, už nechcem polemizovať tu nad mojimi predrečníkmi, ale naozaj dnes mesto má aj, áno, mohli by sme dať 70 000 na chodníky, zatlieskalo by nám 100 ľudí, ale tých 100, ktorých športujú, majú kultúru, chcú zveľadiť kultúrne ustanovizňa, proste naozaj tú mieru určite je ťažké. Ja som si prečítal to prerozdelenie, nechcem už rozoberať, ktorý šport viacej alebo menej, ale dobre, že pani primátorka podotkla, že 1920 eur išlo futbalovému oddielu, premostím to tiež na kostol, proste my investujeme do nášho majetku, respektíve keď zradíme ten kostol, on tu ostane, prídu tu noví ľudia, noví kňazi, vo futbale budú iní deti, iní ľudia, ale v podstate my zveľaďujeme mestskú nehnuteľnosť. Tak chcem len povedať, čo sa týkalo toho futbalu, ja som si prepočítal miliónročný, toho roku ešte dneska si posledné daňové priznanie, lebo mali sme informáciu, že bude zhruba to isté na tom poslaneckom prieskume, čiže zhruba 106 000, čiže mi to vychádza pri tomto čísle, že to je 37%. Pýtal som sa inžiniera Jochmana, aby mi povedal, že za posledných 10 rokov, koľko nevedeli mi to vyčísliť, lebo to bola obrovská suma, ktorú vyčíslili, ktorá sa investovala do budovy, ktorú tu my nevidíme. Potom si treba povedať, áno, vždy to poviem, že stolný tenis, my tu nevidíme tých 8 000 eur, ktoré, dobre hovorím, 10 000, ktoré zaplatíme za energie. Čiže naozaj, budem sa opakovať, ale ten žiadateľ, náhodou teraz som si vypichol ten futbal, na celkovú činnosť z rozpočtu mesta ide 37% z dotácií, myslím, pre tento oddiel, čiže mne sa to zdá veľmi nespravodlivé. A to, čo povedal pán poslanec Bocan, teraz nie sme proti Igorovi, že si účtuje mobil a telefón, ja neviem čo všetko, ale podľa mňa rovnakým meritkom pre všetkých, preto som sa na futbale pýtal, alebo všetkým budeme, lebo vieme, že podstatné sú sústredenia, robí to Krompašan, robia to Mažoretky, a teraz je to také nespravodlivé, viete, keď niektorí, vymýšľam som si teraz Mažoretky, zoženú si sponzora, ktorý im zaplatí sústredenie, alebo mne to jedno, ktorý basketbalový alebo futbalový oddiel, a oni si to dajú zúčtovať, tieto si to nedajú zúčtovať. Čiže ak majme rovnaký meter na všetkých, alebo potom, lebo naozaj to my tu, sa to potom tu veľmi, veľmi mieša, čiže to som sa povedal, že za tých posledných 10 rokov naozaj sa aj do budovy a do majetku mesta na futbalovom ihrisku investovali nemalo desiatky tisíc eur, si dovolím tvrdiť. Takže to som chcel povedať tak na margo veci, a má pravdu aj pani hlavná kontrolka, že v minulom roku bohužiaľ to väzenko sme si my sami pripravili, čiže tu skôr by som išiel, ide o etiku a morálku a o účelnosť využitia tých peňazí, a každý môže mať iný uhol pohľadu, hej, ale zákon to dovoľoval, že mohlo si vyúčtovať to, čo bolo povedané. Čiže nebol porušený VZN-ko, ktoré sme si my sami prijali. Ďakujem všetko. V ktorých pravidlách územnej samosprávy hovorí, že dotácie môžeme poskytnúť len vtedy, ak máme vnútorný predpis, to znamená to všeobecne záväzné nariadenie. A my ho máme, ale nemáme tam presne špecifikované, je také všeobecnej rovine, by som povedala. A som chcela reagovať na pána zastupcu, čo je účelnosť, hospodárnosť, efektívnosť, účinnosť, to takisto je, ukladá aj zákon. A my to aj máme, tú definíciu, takže pán zastupca, ja ti ju potom dám. A jednu, druhú, tretiu, štvrtú. Dobre? Áno, samozrejme, že verejnoprospešný účel. Ja len k hlavnej kontrolórke. Môj apel bol na to, že
rozumiem. Rok 2019 musí byť rozhodnutý na základe všeobecného záväzného nariadenia, ktoré je platné. Ja som apeloval na to, aby toto bol nejaký posledný rok, kedy reálne do zúčtovania sa vôjde všetko alebo čokoľvek, aby boli fakt nájdené také kritériá a taký účel použitia tých finančných prostriedkov, aby to nebolo na všetko, čo potrebujú jednoducho tie kluby, nech sú to tie najzákladnejšie veci od štartovných poplatkov, od licencií, ja neviem čo všetko, to už sú kritériá. To môžeme sa baviť asi potom o tom. A samozrejme, na základe toho, čo hovoríme, myslím si, že mali by sme prihliadať v tomto roku na splnenie týchto podmienok. Či už to bolo u toho, alebo u toho. Ďakujem pekne za slovo. Ja by si myslím, že či by do budúcnosti nestalo za zváženie, čo sa týka dotácií, a pre nás, či by to nebolo jednoduchšie poslancov, respektíve komisie, či by si tie dotácie, tí jednotliví žiadatelia nemohli prísť obhájiť sami pred nás, povedať, na čo všetko tie dotácie by mali byť použité, na tú účelovosť. A myslím si, že to, čo sme sa dočítali my v tých všetkých našich podkladoch, by oveľa takýto osobný kontakt prevýšil vlastne ten náš prehľad o tom, na čo všetko by to malo byť použité. A respektíve mohli by sme sa ich aj opýtať osobne, či by to nestalo za zváženie. Ďakujem. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, aj keď je schválené VZN, podľa ktorého by ste mali postupovať pri rozdelení dotácií a potom následne pristúpiť k podpisu zmluvy s jednotlivými oddielmi alebo subjektami, preto navrhujem a či budete to vôbec brať do úvahy, aby sme nerobili zbytočnú prácu, pretože počúvam diskusiu a na základe toho, čo som teraz počula, navrhujem, aby sme oslovili jednotlivé kluby, možno tie, ktoré, alebo to je jedno, všetky kluby, ktoré podali žiadosť o dotácie s tým, že by napísali, koľko členov majú jednotlivé kluby, z toho detí, prípadne s dátumom narodení. Rok narodenia, pardon, len s rokom narodenia, alebo vek, hej, ale s rokom narodenia. Ďalej, koľko podujatí, aby vám sa to, ďalej, no, trvalý pobyt, spolu môžeme to tvoriť. Koľko podujatí, respektíve akých podujatí, či národného významu, nadnárodného významu, lebo teraz poviem, dobre, niekto má 5 členov, ale urobí podujatie, ktoré má celoslovenský charakter, alebo no, čiže aby vám sa ľahšie rozhodovalo o týchto veciach, čiže s akým, ďalej, verejnoprospešný účel. Znova, pôjdem ku, ja neviem, verejnoprospešný účel, či už stavby, alebo naši dôchodcovia, neviem, čiže môžeme to doplniť. Ďalej, akcie, podujatia, pretože keď robí ZTP, alebo ja neviem, budú robiť nejaké akcie, tak nemá to národný charakter, ale je to akcia, ktorá združí nejakých ľudí a čiže to je, no a je to, a ďalej, účelnosť použitia týchto finančných prostriedkov. Prepáč, Marian, mňa veľmi, ja som tiež pozerala všetky, ja nemám nič proti futbalu, ale pre Boha, prečo by sme mali niekomu za šaly platiť? Zaplatiť za šal? Tak potom plaťme aj za čiapky, aj za kožuchy. Aj ponožky. Ale preto vravím, že napadáme tu, ja neviem, notebooky, alebo nie napadáme, hovoríme, ale prečo by sme mali my za šaly platiť, hej, napríklad mesto. Nemáme to nikde napísané, že môžeme, nemôžeme, hej, beriem. Ale pre mňa šal nie je ani, nie. Už to je iné, keď mám dres, hej, dobré dresy, ja neviem, nejaké to športové oblečenie, ale za šaly niekomu zaplatiť. Preto ja neviem, čo to je za šal, či to je huňaty, či to je ja neviem, z angorskej vlny, alebo z čoho, neviem, hej. Ale to je jedno, je to šal, zadefinované šal, hej, takže, ale teraz to je to, čo bolo minulý rok, ja to nespochybňujem, je to vyučtované podľa VZN-ka, to som povedala len taký príklad, ktorý ma teraz napadol, keď sme sa rozprávali.
je možno viacej tých príkladov, len v tej chvíli ma to napadlo. Ja nechcem, vravím, keďže máme také schválené VZN-ko, podľa ktorého sme pridelovali dotácie, plne rešpektujem, beriem. Preto navrhujem aj teraz účelnosť použitia, aby bolo tieto finančné prostriedky, teraz si vymyslím folklórny súbor Krompašan, kúpime čepce, alebo ja neviem, lebo niekto povie, keď môžeme kúpiť šal, tak môžeme kúpiť aj čepiec. Je to iné kúpiť šal futbalistovi, ktorý neviem na čo. Prepač, nechcem, neútočím na futbalistov, len vravím, ako folklórnemu súboru, ktorému kúpime šatku, lebo je to súčasť kroja, tak aby preto bolo napísané účelnosť použitia. Ale vás chcem poprosiť, či vôbec oslovíme tieto jednotlivé kluby s takouto požiadavkou, alebo už je to zbytočné. Zabudujeme to do ďalšieho VZN-ka, aby sme zase neurobili, ale na základe toho, čo teraz vás počúvam, tú diskusiu, pretože či už bude to, teraz sa hovorí o také, je to veľmi populárne verejné vypočutie, hej, my sme boli na verejnom vypočutí, no tak hej, takže, ale poďme, či pozveme tu jednotlivé kluby, aby vám predstavili svoj projekt, alebo ich písomne vyzveme, alebo nič a stretneme sa ešte raz. Takže nech sa páči, vyjadrite sa k tomu. Ďakujem. Si myslím, že mne ten šport, nech sa povedať, že leží v žalúdku, ja som za to, čo navrhla pani primátorka, a ten účel využitia nevidíme aj posledných pár rokov dozadu, hej, lebo napríklad toho roku sme nekúpili dresy, kúpovali sme ich posledné 4, to teraz sa my to jedno koho. Chápeme sa, len to som chcel povedať, my nevidíme tých, keď sme pri futbale pani primátorka, ako bolo zúčtovaných tých ďalších, teraz nie o futbal, nebavím sa o šáloch, dresoch, o ostatných veciach, ale som jednoznačne za to, čo ty si povedala, aby sme ich vypočuli, aby sme vedeli, lebo teoreticky v tých zbytkových percentách mohlo byť vyúčtované to, čo teoreticky malo byť vyúčtované, čo by splnilo kritéria VZN-ka, viete, čo som... Áno, môžem v tých naozaj v 106 tisíc, áno, futbal má naviac, naozaj nájdeme niečo, čo nie je v koreláte, čo nám bije do očí. Ale našli by sme tam kvantum iných vecí, ktoré bolo vyfinancované z iných zdrojov a má to aj ten účel verejného prospešného, čiže ja som jednoznačne za to, aby sme vypočuli ešte aj toho roku a podľa mňa si uľahčíme už budúci rok, čiže už keď sa takto s tým boríme, naozaj pozvieme ich na 10-15 minút, neviac, aby prezentovali, čo všetko účel využitia. Ja si myslím, že oni nám to v maličku povedia za 10-15 minút všetci. Kto bude mať záujem? Samozrejme. Ďakujem. Vyzývame ich písomne, pozvať ich na ďalšie zastupiteľstvo, ktoré navrhnete. Ja to už nechám na vás, akým spôsobom, pretože neviem, už toto nebolo v podmienkách ani nikde, takže teraz mi navrhnite, dohodnite sa, akým spôsobom a my to už zorganizujeme, len treba povedať, lebo no čo, zavoláme sem ľudí a vy tu nebudete, čiže treba povedať, že v akom termíne sa stretnete a už časovo to potom my rozložíme, len to bude ďalšie zasadnutie zastupiteľstva v mimoriadnom termíne, takže buď písomne, buď vám písomne, môžeme ich požiadať, aby vám to predložili, prečítate si, alebo nemusí byť nič, stretnete sa, komisie doplnia tie svoje materiály, alebo potom, alebo chcete, aby to vystúpili aj pred komisiami. Povedzte, ako my na úrade sa prispôsobíme, len nech sa už netočíme dookola. A to, čo bolo minulý rok, ja som to povedala ako príklad, že čo je účelnosť, hej, že pri jednom môže byť toto účelné, pri tom toto nemusí byť účelné, ale je to potrebné odôvodniť, prečo som, znova povieme, no tak teraz budem škaredá, že šal som preto, aby som, lebo mi je zima na krk, no tak keď hrám futbal. Teraz sa, ja sa neposmievam, vravím, príklad, jednoduchý príklad som použila, taký, ktorý už neviem ako, hej. Čiže poprosme, alebo masážne kreslo, hej, no to je to isté, hej, no, hej, prečo je masážne kreslo? No, hej, čiže to sú veci, to sú paradoxy, ktoré sú tam, preto som použila to najjednoduchšie, to najmenšie, čo. Dobre, takže nech sa páči, dohodnite sa, povedzte, akým spôsobom, len... Na budúci týždeň...
No, ďakujem pekne za slovo. Ja len chcem, nechcel som sa nejako zaoberať týmto dnes. Som myslel, že to bez problémov sa už odhlasuje konečne. I keď samozrejme nie bez problémov. Chcem len povedať, že čo nie je zakázané, je povolené. V podstate celý čas o tom tu na každý niečo hovorí, že proste samozrejme v tom VZD-nku, keď to nebolo zakázané, tak asi to je povolené. Nie je to priamo vyšpecifikované. Celý čas tu vlastne kreujeme už nové VZD-nko, čo tu je v diskusii. Ja by som ani to pozvanie tých predsedov klubov není v tom VZD-nku. Aby mne to už pripadá tak, ako by tým klubom sme zamerne nejako hádzali pod kolena, škodili, proste odročujeme to, akoby si pripadám ako na nejakom súde, že to tu 3 mesiace naťahujeme a proste tie kluby fakt tie peniaze potrebujú. Ja som za to, mám za to, aby sme proste dnes niečo odhlasovali a samozrejme nepodpíšte. No tak, dobre, ale proste treba už fakt to urýchliť nejako, lebo my to tu stále mali sme 4 pracovné stretnutia, ohľadom toho komisie sa dvakrát stretli. Teraz znova sú nejako, prečo pani poslankyňa mohla si ešte tiež možno poslať, že ešte ku každému jednému sa vyjadrovať. Takže znova sa musíme stretnúť. Ja viem, no tak však, ale za celé 4 roky však proste, ja viem. Treba to vykrejovať a treba to zahorúca hneď riešiť si, myslím, že čím skôr poriešiť tento rok a do budúceho roku, aby sme to vykrejovali tak, aby nebol na budúci rok zas problém. Lebo fakt sa tými dotáciami zaoberáme viac ako rozpočtom. Ďakujem. Musím podotknúť, ja som na predchádzajúcom zastupiteľstve povedala dosť, lebo stále sme boli tlačení tým, kluby nemajú z čoho žiť, nemôžu vyvíjať športovú činnosť, deti nám behajú po ulici a ja neviem čo, na budúci rok to urobíme tak a ide to z roka na rok. Sprísnili sme podmienky, predtým keď si veľmi dobre pamätáte, po funu sa dávali žiadosti, vlastne sme povedali dobre, len aby mohli žiť, aj keď dali o 3 dní alebo týždeň neskôr žiadosť. Vsúvali sme to, potom sme už sme to sprísňovali, zmluvy sme sprísnili. No jednoducho, stále to nie je tak, ako by to malo byť. Takže teraz je dotácie, ktoré posudzujeme teraz podľa tohoto VZD-nka, je voľnejšie to VZD-nko. Je tam len niekoľko vecí, ktoré musia byť dodržané. Keď toto bude dodržané, ja nemám dôvod a musí byť všetko dodržané. Čiže musí byť dodržané VZD-nko a musia byť dodržané zákony. Keď toto bude, čiže zákon o obecnom zriadení, všeobecné záväzné nariadenie a dúfam, že VZD-nko je v súlade so zákonom o hospodárení z majetkom mesta, dúfam, že je, že nie je tam o rozpočtových pravidlách, áno. Takže toto verím, že je, ale musia byť dodržané základné zásady. Keď budú dodržané, nemám dôvod, aby som po preštudovaní a po preverení ostatných vecí nepodpísala uznesenie a následne, aby sa potom neurobila zmluva, ktorá bude zase možno podľa VZD-nka možno s prísnejšími nejakými vecami, ale nemôžete ma tlačiť už do toho a aj keď ma budete tlačiť, pokiaľ nebude všetko tak urobené, ako má byť, nepodpíšem uznesenie. A keď druhýkrát prehlasujete, veď ma prehlasujete, ja to budem musieť podpísať, ale viete, aký je potom ďalší postup. Takže radšej predíďme tomu, urobme podľa toho, čo my sme napísali, aby ste odsúhlasili, môžeme ísť ďalej. Takže bez toho, aby ste ma tlačili do úzkých, ak chcete, toto som navrhla, môžeme z toho písomne vyzvať jednotlivých žiadateľov, ak nie, navrhnete termín, dohodnite sa na termíne, kedy môžeme pozvať jednotlivých členov alebo predstaviteľov jednotlivých subjektov, pozveme, môžete s nimi rozprávať a na základe toho sa rozhodnúť o výške dotácie. Môže byť, nemusí, môžeme sa stretnúť, kedy navrhnete, ale už musia byť splnené všetky body všeobecného záväzného nariadenia. Takže nešite to horúcou ihlou, radšej si to prejdime. Aj včera zasadala posledná komisia, ak by sme tie materiály mali skôr, mohli sme sa tomu vyvarovať. Takže nešime to horúcou ihlou, radšej o týždeň neskôr, ako znova urobiť niečo, čo nám to predlží. Ďakujem. Ďakujem.
Ďakujem, pani primátorka. Ja len chcem ťa doplniť, že tak, ako si povedala, že nepodpíšeš, a keď poslanci by to znovu odsúhlasili tak, aby tam boli tie nedostatky, čiže nedodržané zákonné podmienky, tak pre každého a jedného z nás, čo tu sedíme, platí zákon o trestnoprávnej zodpovednosti. Preto sa aj píše, že kto ako hlasuje. Takže aj toto si uvedomte a dajte si pozor. Že, a nielen pri tomto tu hlasovaní, ale pri každom, hej. Čiže naozaj zodpovedne. Ďakujem. Keďže z diskusie vyplynulo a na základe diskusných príspevkov, keďže nikto nedáva poslanecký návrh, sťahujem tento materiál z rokovania dnešného zastupiteľstva a tým pádom nemáme o čom hlasovať. Ste za? Sťahujem ho. Nemôžem. Ak by bol poslanecký návrh, teraz to sťahujem ja. Sťahujem, dohodnite sa na ďalšom zasadnutí mestského zastupiteľstva v súlade so zákonom, stačí mi povedať, alebo písomne, poslanci, neviem, 7 poslancov, keď navrhne zvolanie, tak to zvoláme. Nemusí byť, stačí, keď mi zavoláte, zvolám aj ja, ale nech už sú všetky veci tak, ako má byť. Dobre. Dobre, takže k tomuto bodu ukončíme diskusiu, prosím. Nie, sťahujem. Stiahla som. Ja som stiahla materiál. Ďalej vás ešte chcem, aj keď diskusia tu nie je, chcem vás upozorniť, a aby ste nepovedali, že som vás na to neupozornila, neinformovala. Na plavárni nám vznikajú, je havarijný stav. Takže poprvé havarijný stav, čo sa týka bleskozvodov, už sme to objednali. Bleskozvod úplne zničený. Vôbec sme s týmito peniazmi nepočítali, ale čo je závažnejšie, pretože bleskozvod urobíme v krátkej dobe, už je objednaný, sa zrealizuje, sú statické narušenia objektu, bol dnes statik, prešli sme s ním, navrhne veľmi rýchle opatrenia také, aby nedošlo k nejakým závažným poruchám, ale bude sa musieť urobiť statický posudok a musí dôjsť ku vážnejšej rekonštrukcii celého objektu, a my na to nemáme vyčlenené finančné prostriedky. Vieme, že v rezervnom fonde máme 13 000 eur. Nepredpokladám, že to bude stačiť, preto vás informujem, aby fakt nedošlo k nejakým dezinformáciám. Dnes som rozprávala s pánom Skrakom. Pokiaľ nebude plaváreň vyriešená, pretože slúži, je to objekt mestský, tento musíme riešiť, nepodpíšem kúpnu zmluvu s pánom Skrakom, pretože naozaj nemáme z čoho zobrať finančné prostriedky. Je to na vás, ale neviem, skade ich nabrať. Jedine táto možnosť je v tomto roku nekupovať dom. Ak nenájdeme inde zdroje, ale je to, tento stav je vážny a je začiatok roka, do konca roka môže dôjsť k iným poruchám, k iným veciam. Ďalej, ďalšia havária tiež na plavárni, veď nám strhlo atikový plech. Atiky musíme dať poopravovať, takže naozaj vynárajú sa nám problémy, aby ste fakt boli informovaní. Dnes som povedala pánovi Skrakovi, zmluvu tento rok nepodpíšem. Takže zvážte potom, ako ďalej, aj z vašej strany. Možno, keď sa tento rok nebude kupovať dom, bude dostatok finančných prostriedkov aj na iné aktivity. Takže len pre vašu informáciu, aby nebolo povedané, že niečo zahmlívam, pretože naozaj ste moji partneri, sme na rovnakej úrovni a nechcem, aby hneď na začiatku volebného obdobia bolo, že idem proti vám, robím niečo po tajme, takže dnes také bolo moje stanovisko, ktoré vám oznamujem. Ďakujem vám zatiaľ za účasť na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Ak nie sú ešte iné otázky, ak sú ešte, aj keď diskusiu nemáme, budem sa snažiť odpovedať, takže poďme. Nemáme, lebo je jediný bod.
Dobre, ak sú nejaké závažné otázky, tak poprosím. A chcem vás ešte pozvať, 9. máme pietnú spomienku na ukončenie druhej svetovej vojny, takže a dnes otvárame fontány, plus sa stáva maj, večer 19.45, takže pozývam vás aj na toto stretnutie. A beh. Čo? To nie je beh, to je pochod. Pochod, dnes. Pochod. A tiež pripravujeme podujatie na novom cyklistickom chodníku, kde pozývame rodičov s deťmi, aby sa prišli vyšantiť, či už na kolobežkách, na kolieskových korčuliach, takže takéto malé trojkolkách, nejakú malú súťaž. No a keďže som pred dvomi týždňami mala životné jubileum, 2 týždne, chcela by som vás pozvať na malé občerstvenie, takže ak dovolíte, rada by som...